Dobre, takže čaute, vítajte, ja som Johnny Hajzopapír, ani vysloví sa to nevadí, a som tu s Megaboomerom Dobrý večer. a hráme hru Zombie Panic Source, je zadarmo na Steame a neviem prečo ma to hodilo za zombíka. Takže všetci sú tu zombíci, ja si ešte nastavím, že si pozriem koľko je čas, aby som to zbytočne dlho natáčal, lebo potom to nikto nebude pozerať. Dobre. Sa si dostať k ním. Počkaj, kde si, hore. Kde si? Ja som niekde okolo domu tu behám. Ja to idem za tebou, no tu si. Dobre. Zahnitý policajt. Zombie zvin. Fíha. Dobre, tak teraz skočím k ľuďom rýchlo. Lebo vtedy už bola začatá hra, ak sme sa mi pripojili. Ja. Takže k ľuďom a dúfam, že nájdem nejakú brokovnicu alebo MP5, lebo... Čo to, preč som ja zombík? Ježišmária. A ja som... Idem rozbíjať nejaké okenice. Hej, hovado mi zobrala, ona je náboje. Tak, to zoberiem. Tak. Ona ide rozbiť. Ne, to ide len jedna barikáda položí s tým kladivom. Hej. Juj, Winchesterka. Ktorý ti tam niekto je. Aha, tu sú všetci narvatí. Dokeľu ono nevie. Tu je panvička, ne. Ne, Ale tam majú brokovnice. to som bol ja. Aha. Oni to tu zabarikádovali. Chudák. Tak sa dostajem druhou stranou domu. Sem sa nedostaneš, lebo tu je to brutálne zabarikádované. Do brokovnice už mám len 6 nábojov, čiže to mám na 3 zásobníky a ešte jeden mám. Už som v dome. Kde si? Hore. Už ma jeden nafídil. Aj Klávesnica tu leží na zemi. neviem, boli v takomto starom dome klávesnicu, ale tak čo už. A kadiaľ si sa ty dostal? Z druhej strany, tam je diera spravená už. Poriti. Boha. Nemám náboje. Dead people are dead. Ma zabije, že idem preč. Ježišmaria, to... Vieš o tom, že máš utiec cez basement, jak to povie? Cez spodok, tam sú dvere zamknuté a ty si neušiel. Kde? Dole, tuto. Hej. Nezabíjaj ma, nezabíjaj. Jeho môžeš. Tak. Kadiaľ? Tadiaľ to si mal ujsť. Otvoríš dvere? Iha. Ale odpal to. No, dobro. Počkaj, pozor. Dík.
Spolupráca človeka. Človek so zombíkom spolupracuje. Sorry, ja som chcel tohto. Sorry, tam ich bolo veľa. Tam sú nejaké C4, nejaké náboje do pištolky, to berem. Bring it back to the bomb. Oni už majú detonátor, potvory. To je SMG ammo. Fuck. Áno, to sme potrebovali do shotguny. Fúha. Pana ide rozbiť. No takže tuto, čo je toto? To neviem čo je. Tu je revolver. Oni mi zavreli tie dvere, kto to tu má rozbíjať pol dňa. Boha! Ja som Ty sa kus zabil. debila. Niekto sa musel obetovať, no. Nevydal ho, no. Looks like the power's out. Aha, policajné autíčko tu je. Zombík môžeš printovať, dobre. Boha, jak sa tam dostať baton? A niekaďal sa tam musí dať dostať. Jak si sa dostal predtým dovnútra? Cez vrch, tam tu je niekde rebrík. Ja, tak, no, Tie dvere sa dajú rozbiť ináč. cez vrch tu. Hop. Power is back, No contact za the chvíľu military. budú utekať preč. Ja som bol vnútri. Cez spodok. Ja tam akurát idem. To nejaká dobrá duša porozbíjala. Poď. Tak, ideme, aha, tu sú moje veci. Sa iba tebe môže podariť byť Áno, lebo som bol strašne pomalý. OK, they know we're alive. Tu sú Za hore. chvíľu pôjdu. Musíme ísť za nimi, poď. No, počkaj. Tak už som jednu zabil. Ďalšia je mŕtva. Johnny Heisel papier plus Mega Boomer. Zabili sme statika. Jop. GG, počkaj. Dobre, a teraz rýchlo k ľuďom. Rýchlo. Dúfam, že ma to dá k ľuďom. No je. Stasi, nesto. To je jedno. Ježi, ja mám padlo. Ešte rozbité na polu. First aid, toto, čo je toto? USPčko je lepšie než Glock 17. Tu máme náboje. O, tu je nejaký... Čo je to pre boha? Ja som našiel ten kríž na odšrobovanie auta, či kolesa, ne auta. Tak, mám Winchesterku. Tu je niekde C4, ale ja... Tam sú náboje do oného. Tu sú ďalšie pištolové náboje. Dobre, ty si tu? A toto je úplne nezabarikadované, však nám sem vlezú. Niekde tu bolo kladivo, ale ja neviem kde. Tu ty si vyšiel von? Hej. No, úžasné, dajte sem skriňu. Áno, kusy debilov toto.
Pozri, čo mám v ruke. Kde si? Kde si? Kole sa ideš montovať. Si, hej. Čo si nechať? Montovačku kolie spadlo, či čo to je? Zahodím. Počkaj, Ale to je niekde. pre istotu iba úlomok z dosky, nepadlo. Niečo hore by mohlo byť ešte. Ide mi zobrať, ona, ja do shotguniček mám plné náboje. Ja už som niekto vliezol? No jasné. Niekoho rozkúsal zo zadu? No, konečne za chvíľu môžeme ísť preč. Niekto tu mláti kladivom do tej zdochliny. Počkať. Masoch či ne, jak to volá? Ježiš, neviem, nevspomínam si, jak to volá. Nekrofil. Niekto chránite aj zadnú časť. Ten, tento mŕtvý, či? Si umrel? Ne. Dobre, ideme preč. Môžeme ísť. Náboje. Počkať, kde mám ja náboje? Náboje Dory. Ó, Magnum. Čo to je? Lopata. Som našiel nejakú trúbku. Lopata. Náboje do brokovnice sa zídu. Náboje do brokovnice sa tiež zídu. Ježišmaria, som sa zlakol. Pozrieme, či tu niečo není. Nie, nie. Tu Pozor. nejaká trúbka tu je. Bum. No jasné, mňa trafia všetky tehly, čo z toho vyleteli. No. Ináč tá C4, Hanna. Tuto C4 od Ondila hento. Čo si nevedel rozbúrať. Ten vstup do oného. Kde to je? Je aj tu. No, strašne pomaly. Vyhodím lopatu. Button. Obušok. Start from the button. Hej, button. Jaže button, to je obušok. Idem do maštale. Ale čo, granáta. Horí ti maštal. Natlačím tam krabicu. Nemali sme ísť náhodou nahor na poschodie? Mali, však ja som tam. Aha. To ty tam tlačíš tú krabicu? Hej. Tak, no, trošku ešte. Vypadni, Ty, ona mi ju zničila. Akí sú ľudia bezcitní. Mám revolver, či magnum, či keramária, to je. Tak. Za to im zastávam replik. Toto by si mal zastávať, lebo oni zničia tie dvere. Tak, mám neprestrelnú vestu. Tak, dal som oni na rebrík nejakú dosku. Ja sa nepohnú odtiaľ. Vieš, tu sú schody? Vážne? Ja dávam na rebrík krabice? Čo to bolo? Fúha. Raz sa budeme musieť udržať. Granát. Pôjdem sem hore. Tak ne, pôjdem sem hore. Ó, ďalšia barikáda. Shotgun ammo.
Tak. Tak ne. Vidíš, tu zhora môžem kempiť brokovnicou. Pozor. Ktorý ti ne, mňa ne, ja mám málo HP. No dole si mal lekárničku ináč. Neviem kde. Ale nechod tam radšej, koľko máš HP? 29. Fúha. Ja mám ešte armor. Medkit? Ó, 74. Dobre, nejako sa udržíme. To debilnejšie som tu dosku už nemohol dať asi. Pozor. Hop. Ne, on ide po mne, na hajzel. Spadol dole. Chutno, Skoro umrela. tomu ver. Idem hľadať militáriu. Tam prídu potom. Otoč sa. Ja je to neistý. Utekaj von. Dík. Nemám náboje do pištolky. Utekaj. Už otvorili ten poklop? Ne, tu. Von, poď. Už je tu vozidlo, poď. Boha. What? Ne, oni nám ušli. Zmrdí. No, prehrali sme. Sakra, tam máš brokovnicu na zemi inač. Ale ja teraz... Wow. Sme nezapli tie svetla. Oni prešli iba okolo nás. Ježišmária. Aj boha. My sme tam mali zapnúť také svetlo debilné. Okej. Teraz to ide od začiatku, ne? No, len ešte niekto žije niekde. Dobre, tak tu by som to... No, tu by som to asi ukončil. Aj keď ma zabili. Dobre, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Keď hej, tak dajte like. Keď nie, tak radšej nič. Ak sa vám veľmi páčilo, dajte odber. Nebudnite zdieľať, komentovať a teda. Dobre, takže teším sa na vás pri ďalšom videjku a čus. Čiago.